Keď napíšete do ChatGPT, aké sú najlepšie proteínové tyčinky, viete, čo sa deje v pozadí? ChatGPT nevyhľadáva presne to, čo ste napísali, ale rozloží váš prompt na niekoľko kľúčových slov a práve toto rozhoduje o tom, či sa váš web objaví v AI odpovediach alebo nie. Ja som Tomáš z Marketing Mineru a v dnešnom videu sa dozviete, čo je Query Funout a prečo je dôležitý pre optimalizáciu AI viditeľnosti, kedy ChatGPT robí web search a kedy naopak nie. A potom si ukážeme prakticky, ako získať tieto funout queries. A na záver si ukážeme, ako optimalizovať obsah na základe tejto výstupnej analýzy. Čo sa deje, keď niečo napíšete do ChatGPT? Keď používateľ napíše do ChatGPT nejaký prompt, môžu sa stať dve veci. Prvá možnosť je, že ChatGPT odpovie zo svojich tréningových dát. Nerobí žiadne vyhľadávanie. Toto sa deje pri všeobecných otázkach, kde má dostatok informácií, napríklad čo je SEO, aké je hlavné mesto Českej republiky a tak ďalej. Druhá možnosť je, že ChatGPT sa rozhodne, že potrebuje aktuálne informácie z webu. Vtedy aktivuje web search. A tu prichádza zaujímavá časť. ChatGPT nevyhľadáva presne váš prompt, ktorý ste zadali, ale rozloží ho na niekoľko špecifických longtailových kľúčových slov. Tento proces sa volá Query Funout. A ak chcete, aby vás ChatGPT odporúčal, musíte vedieť, na čo presne sa pýta a podľa toho optimalizovali obsah na vašom webe. Ak do ChatGPT napíšeme napríklad najlepšie SEO nástroje pre e-commerce 2026, ChatGPT rozloží tento prompt na niekoľko kľúčových slov. Každý z týchto dopytov následne vloží ChatGPT na pozadí do Google vyhľadávania a výsledky z každého tohto dopytu ovplyvňuje, čo vám ChatGPT odpovie a koho na konci cituje. Keď sa pozriete na rozložené kľúčové slová, vidíte, že v prompte sa vôbec nenachádza Marketing Miner, ale ChatGPT si spojí SEO nástroj a Marketing Miner. Pozrime sa na nejaký ukážkový výstup. Na kľúčové slovo čo je SEO, ChatGPT odpovedal z tréningových dát. Je to informácia, ktorá je príliš nemenná a postačia mu na to tréningové dáta. Pokiaľ chcete ovplyvniť odpoveď na tento prompt, potrebujete byť viditeľný v tréningových dátach. To je dlhodobý proces, pri ktorom potrebujete budovať vašu značku, PR, mať zmienky povedzme na Wikipédii, na autoritatívnych zdrojoch a tak ďalej. Druhá možnosť je, že aktivoval web search. A toto je práve možnosť, kedy vy dokážete ovplyvniť tú odpoveď a dostať tam jednak tú svoju značku, prípadne byť medzi citovanými zdrojmi. Ak máte povedzme obsah zameraný iba na ten prompt, to znamená najlepšie SEO nástroje, tak necielite na 3 zo 4 kľúčových slov, ktoré tu boli spomenuté a ku ktorým robil ChatGPT vyhľadávanie v Google. Prečo na tom záleží? Pretože ak optimalizujete obsah len pre pôvodný prompt, ignorujete 60 až 80 kľúčových slov, ktoré ChatGPT skutočne používa pri vyhľadávaní. To znamená, že vy potrebujete vidieť tieto funout queries. Často tie funout queries sú kľúčové slová, ktoré sú longtaily a majú nízku konkurenčnosť. Ako funguje náš nástroj, pomocou ktorého dokážeme extrahovať tieto funout queries? Na vstup môžete nahrať až 20 000 promptov, každý prompt následne ide do ChatGPT a na výstupe získate dáta o tom, či ChatGPT robil webové vyhľadávanie a ak áno, tak aké funout queries tam boli. Poďme na praktickú ukážku. Keď sa prihlásite do Marketing Mineru, prejdete vpravo hore na vytvoriť report, môžete zvoliť ChatGPT Query Funout a v ďalšom kroku môžete vložiť na vstup prompty. Následne dáme importovať dáta a dáme spracovať dáta. Ako náhle report dobehne, tak sa dostaneme do takéhoto výstupu. Vidíme, že v 59% prípadov ChatGPT robilo webové vyhľadávanie, potrebovalo aktuálne informácie, aby vedel odpovedať na daný prompt a vrátili sa k tomu aj funout queries. Stiahneme si report do Excelu, kde ho môžeme potom podrobnejšie analyzovať. Tak, report máme stiahnutý. V stĺpci A vidíme vlastne prompt, ktorý sme vložili na vstup. V stĺpci B informáciu o tom, či ChatGPT robil webové vyhľadávanie. A v stĺpci C vidíme jednotlivé kľúčové slová, ktoré ChatGPT vyhľadával v Google. Sú dve možnosti, ako pracovať teda s tými dátami. Vytvoríme si filter a vyfiltrujeme si dotazy, pri ktorých nerobil webové vyhľadávanie.
Teraz vieme, že toto je zoznam promptov, pri ktorých sa webové vyhľadávanie nerobilo a ChatGPT čerpalo z aktuálnych tréningových dát, ktoré má k dispozícii. Nás teda zaujímajú primárne tie prompty, kde robil webové vyhľadávanie a tuto máme zoznam fanout queries. Ja mám rád AI first prístup, preto môžeme urobiť to, že zoberieme si teda tieto fanout queries, skopírujeme si ich a môžeme prejsť napríklad do Clauda, s nimi aktuálne pracujem najčastejšie, na tú dátovú analýzu mi príde ako najlepší a môžeme mu dať na vstup informáciu o tom, že na základe týchto kľúčových slov mi sprav tematické klastre. Môžeme mu to vložiť takto na vstup a necháme ho, aby nám na základe týchto kľúčových slov spravil tematické klastre. Ten prompt samozrejme môžete urobiť oveľa lepší, oveľa kvalitnejší. Na začiatok nám určite stačí aj takéto niečo. A vidím, že už mám vytvorené nejaké klastre, čiže napríklad proteíny pre ženy, proteín na chudnutie a udržanie svalov, proteín versus gainer, rast svalov a tak ďalej. Čiže toto sú témy, ktoré ja by som mal pokryť na tom webe. No a môžeme mu dať ešte potom doplňujúci prompt, že prejdi teraz web Jimbeam.sk a porovnaj, či pokrýva tieto kľúčové slova nejakým obsahom. Tak a rovno ho môžeme, čakáme kým dogeneruje tieto klastre a môžeme potom rovno poslať na web Jimbeam.sk a porovnať, či pokrýva tieto kľúčové slova s nejakým obsahom, či má k tomu nejakú vstupnú stránku, alebo či to pokrýva povedzme v FAQ a tak ďalej. Tak vidím, že už nám tie klastre dobehli, máme tu súhrn vlastne jednotlivých klastrov, vidíme, koľko je tam aj tých kľúčových slov. Pustíme ho teraz na ten web. Tak, vidíme, že Claude nám doanalyzoval dáta, spravil nám z toho prehľadný výstup, kde máme aj nejaký súhrn a vidíme tu napríklad top príležitosti na obsah, najväčší content gap, čiže vidím, že je tu nejaký protein versus gainer, môžeme sa pozrieť, či sa tu Jimbeam niekde nachádza, vidím, že tu sú sponzorované výsledky, čiže v PPC reklamách sú, ale nás zaujíma organik, z ktorého častejšie čerpá. A vidím, že tuto v organických výsledkoch sa Jimbeam nenachádza, čiže nenachádza sa ani na prvej stránke. Môžeme sa pozrieť ešte takto, site Jimbeam.sk, protein versus gainer. Vidím, že majú článok iba na ako vybrať najlepší gainer pre rast svalov. Čiže čo by mohli napríklad teraz urobiť? Ideálne samozrejme napísať nejaký separátny blogový článok, kde by urobili rozdiel, že aký je rozdiel medzi proteínom a gainerom. Čiže vidíme, že Claude nám urobil celkom dobrú analýzu a určite toto môžeme použiť ako nejaký základ a od toho sa odrazí, že čo robiť teda s tým obsahom. V tom výstupe si teda určite zakategorizujte tie prompty, či sa robilo to webové vyhľadávanie. Ak sa to webové vyhľadávanie robilo, tak nás zaujímajú samozrejme tie fanout queries. Ak sa webové vyhľadávanie nerobilo, tak musíme zvoliť inú stratégiu. V tom prípade sa do toho výstupu nie je až také jednoduché dostať, nedokážeme to ovplyvniť hneď. Musíme si počkať na to, kým bude nový model pretrénovaný a potrebujeme sa dostať do tých tréningových dát, čiže dlhodobo budovať kvalitný obsah, budovať zmienky o našej značke, budovať autoritu, brand a tak ďalej. Určite hľadajte a analyzujte vzory v jednotlivých fanout queries, to znamená v tých kľúčových poddotazoch hľadajte, aké kľúčové slova tam vlastne on vkladá a následne identifikujte medzery v obsahu. To znamená pre každú tú fanout query zamyslite sa nad tým, či máte relevantný obsah, môže vám s tým pomôcť Claude, prípadne to môžete urobiť ručne alebo poloautomatizovane pomocou napríklad Screaming Frogu. No a následne optimalizujte obsah. Pridajte buď nejaké FAQ sekcie, aby ste pokryli tie long tail frázy. Pridajte určite štrukturované dáta, prípadne keď ten obsah vôbec nemáte, tak vytvorte k tomu nový blogový článok alebo popis produktu, pokiaľ sa jedná o nejaké produkty. Dokážete to vlastne využiť na nejaké rozšírenie aj tej analýzy kľúčových slov, lebo málo kto si to uvedomuje, ale podľa mňa toto sú že veľmi dôležité dáta, tieto fanout queries, pretože
Toto sú reálne dáta, na základe ktorých vy dokážete ovplyvniť výstup toho jazykového modelu. To znamená, že teraz, keď sa nenachádzate povedzme v tej top 10, z ktorej 80% je citované v ChatGPT, tak vy na tieto kľúčové slova môžete pripraviť obsah. Tým, že sú to longtaily, tak vo väčšine prípadov sa dá na tie dotazy dostať veľmi rýchlo na tú poprednú stránku vyhľadávania a následne sa dokážete dostať potom buď do tých citácií v rámci ChatGPT, v rámci tých zdrojov, alebo sa dokážete dostať aj do odpovede. Určite sa zamerajte aj na existujúci obsah, to znamená, keď zistíte, že presne my sme tam videli kľúčové slovo, že marketing miner, cenník, tak potrebujete mať aktualizované informácie, potrebujete mať aktuálne dáta na tej podstránke. Takže určite sa pozrite na to, že keď vás ChatGPT už cituje v niektorých týchto promptoch, tak sa pozrite, že či tie citované stránky majú aktuálne informácie, ktoré chcete, aby ten jazykový model tam na výstupe vracal. Určite toto nerobte ako nejakú jednorázovú akciu. ChatGPT sa vyvíja, tie fanout query sa menia v čase. Pred pol rokom mali povedzme 4 slova v sebe tieto fanout queries, teraz už majú nejakých 8-10, takže vyvíja sa to v čase. Odporúčam robiť túto analýzu povedzme jedenkrát mesačne. ChatGPT Query Fanout Miner je k dispozícii v našom doplnku na meranie AI viditeľnosti. Link na aktiváciu nájdete v popis videa. Ak máte otázky, napíšte nám na live chat alebo do komentárov a radi vám s touto analýzou pomôžeme.